Vítajte na Kysuciach, konkrétne vo Veľkej Rači Ošťadnici. Pred nami je druhé kolo slovenského pohára v zjazde. Od včera veľmi kvalitne zapršalo, takže pre jazdcov je pripravená veľmi dobrodružná trať, je celkom kĺzka, rýchla aj úzka, s prevýšením 340 metrov a meria 1,6 km. No a to, ako to tu vyzeralo, si môžete vychutnať v nasledujúcom aftermovie. Yeah, the weather was pretty funny with us. I was on the lift when it started to rain really hard, and like I didn't even want to go down because I knew it's gonna be really slippery, and it was. I crashed in the first 100 meters of the track and then again in the bottom, and I catched up a guy and he couldn't let me go, so that pretty much messed up my run. I mean, not the guy, I messed up my own run. So yeah, I ended up second, which I'm really happy for the girl who won, because she had never won before and I'm just happy for her. Tak semifinálová jazda mi celkom vyšla. Vedel som, že ešte rezervu budem mať do finále. Išiel som takú istú jazdu, celkom čistú, až na pár miest. Ale no, po semifinále zrovna prišla búrka a už som vedel, že to bude trošku ťažšie. Vrchná časť trate bola dosť zlá, spodok sa mi páčil, ten bol ešte taký, že voda tam tiekla, že umývalo gumy, ale na vrchu to bolo pekné maslo. Že vyhráva ten, kto dá najčistejšiu jazdu na takejto, neostrostiť sa, nehnať to moc a dať čistú jazdu. No, ani neviem, keď sa takto zrekapitulujem, bolo to fyzicky oveľa ťažšie, pretože bike sa tak dobre neroloval, musel som veľa šlapať. Menej, samozrejme, viacej to šmýkalo, takže na veľa miestach som bol taký, že na hrane, ale podarilo sa mi dať vlastne celkom čistú jazdu, bez nejakých veľkých chýb, veľkých zaváhaní, všetko len malé chyby. A na moje prekvapenie to vyšlo na prvé miesto, takže ja som maximálne spokojný.